Priatelia, pozývam vás vypočuť si prvý realitný podcast NARX. Na jednom mieste získate informácie zo sveta reality. Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom realitnom podcaste Národnej asociácie realitných kancelárií Slovenska. Dneska na tému marketingová stratégia. Mám tu dve krásne dámy, marketingové strategičky. A teraz, že aké sú silné v marketingu a v performance, tak hneď urobíme, že taký, že úvodný šok a dámy, predstavte sa nám. Predajte sa nám. Dobrý deň všetkým divákom a poslucháčom. Takže moje meno je Nadia Kacera a som tu aj spolu s kolegyňou, s Ankou Sabolovou. A marketing máme v krvi už 20 rokov, čiže máme takú silnú prax. A 7 rokov máme spoločnú spoločnosť s názvom Levosfer, kde sa zaoberáme biznis-marketingovou stratégiou. Dobrý deň, niečo dodať? Sám by som to lepšie nepovedal. Dobre, výborne. Tak ďakujem pekne, že, že môžete potom poslať faktorku za honorár. Úvod je 4,50. No a poďme, poďme, k tomu, že dneska máme také, že turbulentnú dobu na realitnom trhu. A ten trh sa mení z trhu predávajúceho, ktorý bol doteraz na koni na trh kupujúceho. A jednoducho dopytuje menej, hypotéky sú horšie prístupné, ľudia odkladajú rozhodnutia a jednoducho už je asi cítiť proste to, že treba inovovať a možno, že takisto ako to bolo v roku 2009, že sa ten trh zmenil, tak teraz sme práve v tom období, kedy sa to deje. No a tam z toho vlastne vyplýva hneď moja prvá otázka, že čo by realitné kancelárie mali operatívne dneska z pohľadu marketingu že zmeniť, ktoré, realitné, pardon, ktoré sociálne siete sú dneska také, že, že zaberajú a potom sa postupne dostaneme k tomu vlastne základu, že čo je to marketingová stratégia a ako by sme si ju mali nastavovať. Mhm. Takže poďme tak trošku že do témy, že čo dneska robiť. Dobre, začneš ty, či ja? Môžem aj ja povedať prvú vetu. A to asi najzákladnejšie, čo my vnímame na realitnom trhu, je, že realitné kancelárie vo väčšine nebudujú svoju značku. A jedna vec. A druhá vec, a nemajú dobre vyšpecifikované portfólio služieb, ktoré ponúkajú. to sú také tie dva základné momenty, ktoré my sme z okolností mali aj klientov z realitného biznisu, myslím, že dvoch. Takže máme aj celkom ten trh načítaný. A to sú také dve základné veci, ktoré máme odčítané, že všetci vlastne komunikujú, že robia a ponúkajú to isté. Čiže ten uh, zákazník sa nemá veľmi podľa čoho rozhodnúť z pohľadu ako keby tých služieb, lebo všetci majú akoby ten istý scope. A potom, keď už idem na to, že teda k tomu je sympatickejší, tak vlastne je veľmi málo značiek, ktoré na tom trhu naozaj vyčnevajú a pritom ten trh je veľmi saturovaný. A tým pádom sa zaznievam ako zákazník rozhodnúť, že teda ktorú realitnú kanceláriu si vyberiem, lebo žiadna značka ma neoslovuje dostatočne silne. A potom tam vzniká taká tá trošku, to nazvem, že anomália, že keď sa rozhoduje zákazník, tak sa rozhoduje podľa nejakých osobných preferencií. Čiže nejdem za značkou ako za firmou, za realitnou kanceláriou, ale idem za konkrétnym realitným maklerom, na ktorého mám dobrú referenciu alebo ktorému verím. Čiže veľmi silne tam vidno ako keby ten protipol toho, že značka tej realitnej kancelárie versus značka toho konkrétneho človeka, povedzme toho maklera, ktorý si za sebou ťaha tie ten púl tých zákazníkov, tých skúseností, tých dobrých referencií. A toto je podľa mňa niečo, čo by sa mali realitné kancelárie ako keby zamyslieť, že ad jedna, ako sa odlišiť z pohľadu tých služieb a ako si nastaviť tú značku, aby tá značka bola silná a potom ten rozdiel makler versus značka tej spoločnosti. Neviem, či nájde niečo k tomu máš. Ja by som sa možno vyjadrila k tej druhej podotázke, že ktoré teda sociálne siete využívať a ktoré nevyužívať tak ak vám niekto na toto odpovie od stola, že využívajte Facebook a nevyužívajte LinkedIn, tak ja na vašom mieste mu úplne neverím. Je to všetko uh, vlastne závisí od vašej cieľovej skupiny. A keď máte domácu úlohu, to znamená, že to, že si budujem vedome značku, že mám nejakú stratégiu dobre urobenú, tak viete, kto je vaša cieľová skupina a viete, kde tá cieľová skupina sa nachádza. Táto cieľová skupina vďaka kríze nezmenila svoje návyky. Tam ide len o to, že keď sa doteraz predávalo všetko a má mohol byť každý, tak dnes už je úspešný ten, ktorý má tú pridanú hodnotu, lebo značka nie je nič iné, ako keď nad produkt alebo nad službu pridám pridanú hodnotu. A tá pridaná hodnota to je to, o čom sa my už 20 rokov túto zánkou snažíme robiť pre rôzne značky, aj pre tú našu. A čo by sa mali v podstate v končnom dôsledku, o čo by sa mali snažiť aj tí realitní makléri, keď sú jednotlivci, alebo realitné agentúry, ak sú, alebo kancelária, ak, sú, ak sú to spoločnosti. Lebo na konci dňa uh, vôbec to nie je žiadna jadrová fyzika. Tam ide len o to, že keď chcete, aby som si niečo myslela o vašej značke alebo o vás ako o osobnej značke, no musíte vedieť, čo to má byť. Lebo ak to neviete vy, tak ja ako váš klient, zákazník, to nemám šancu uh, zistiť, tým pádom si myslím, čo chcem. A už to nemáte v rukách, už to nie je vedomé. Takže sociálne siete... Uh, v podstate na základe celovej skupiny. A môžeme si teda rozobrať, že ak je taká, tak toto, ak je taká, tak tamto, ale nechcem si klať otázky sama. Ja, ja som... by sme navýšili tú faktúru? Ja, to by bolo už 6 eur potom. No. Ja som práve sedel v pondelok s jedným tiež špecialistom na sociálne siete a ten povedal, že kebyže tá energia, ktorú venujeme celosvetovo, by išla na raketový výskum, tak by sme dneska osedlili Pluto. Mm -hmm. že to, že ako to nastaviť mm -hmm. a čo mm -hmm. ako urobiť. Mm -hmm. A možno, že zabrdnem úplne že do živého, že čo je potom podstatnejšie pri budovaní tej značke, kvalita alebo dôvera. Mm -hmm. to podľa pri mňa... realitnom biznise. A tam ako keby nie je úplne jednoznačná odpoveď, že či kvalita alebo dôvera. Tam skôr otázka stojí, že kto si ako realitná kancelária, čo je tvoje poslanie na tomto trhu, kto konkrétne je tvoj zákazník, sú to mladé rodiny, sú to mladé pary, sú to starší ľudia, sú to neviem, jednotlivci, je to solventnejšia skupina alebo mainstreamový, alebo kto to je, hej, akú potrebu im naplňame a potom si môžeme povedať, že čo je dôležitá kvalita alebo hodnota alebo niečo úplne iné. Pretože na každú tú cieľovú skupinu je iný parameter dôležitý, ktorý potrebuješ odkomunikovať a zároveň tvoje poslanie v živote tej cieľovej skupiny môže byť úplne iné ako nejakého tvojho konkurenta, ktorý má tú istú cieľovú skupinu ako ty. Že to není také ako že čierno-biele. to je veľakrát vlastne, keď tie otázky dostávame aj na tie sociálne siete, aj na čokoľvek, tam je vždy základ ten istý. Kto som, kam kráčam, pre koho tu som, akú úlohu plním v jeho živote a plus minus akože sme skončili. Hej? A tam toto nám zodpoveda na všetko. Uh, máte pocit, že dneska si klient vyberá realitnú kanceláriu? No, uh, toto nemám teda vyskúmané, ale keby som to mala podať sama za seba, pozrela som sa doprava, takže rozmýšľam kreatívne. <laughs> <laughs> uh, takže pozriem sa doľava, aby som zo skúseností. Čiže keby som sa mala pozrieť sama za seba, tak sme veľmi zvyknutí na to, že... Že, že ja ako klient si nevyberám, hej? To znamená, že vlastne dobieham, aby som rýchlo si rezervovala ešte to posledný voľný dom za 500 tisíc, hej? Čo bola úplná anomália, Áno. ale bolo. Čiže dneska sa vlastne už ten klient učí, že nejaká tá sila, časť power prešlo na, na tú stranu toho klienta a či si vyberá? Neviem, ako z, hovorím, subjektívne odpovedám na túto otázku, že Nehnuteľnosť je možno tá, tá vec, ktorá rozhoduje, úplne ako prvá. A potom možno, že keď... Že kto to predáva je ako keby rade. To je rade, uh -huh. ale keď chcem kúpiť, tak tam možno, že si viacej vyberám. Že Keď oslovím nejakú realitku, že nech mi vyhľadá aké sú možnosti, ano. že tam už možno viacej vyberám. A taktiež možno, že z toho pohľadu, že keď chceš predať ty nehnuteľnosť, si vlastník, že či si uh -huh. na základe nejakých preferencií vyberáš realitnú kanceláriu. Lebo aká je prax? Hej, že prax je taká, že väčšinou naši klienti nejaká vzorka nasleduje maklérov z referenčného predaja, z dobrej skúsenosti. Toto je asi taký, že najsilnejší zdroj. Uh -huh. A potom, um, samozrejme, keď prichádzajú nejakí nováčikovia do realitného biznisu, tak sú odkázaní ako kebyže na studenú miserciu, lebo nemajú proste vytvorené to uh -huh. ešte. A vtedy sa stretávame s tým, že to K okay, klientom má na nejakom realitnom portáli. A je mu úplne jedno, že k tomu to ide predávať. Mm -hmm. Hej, a tu si myslím, že samotná ešte tá edukácia alebo tá kultúra v tomto smere, ktorá je mala ísť zo spodu, že ja si chcem vybrať profe proste profesionála, ako keď idem Zubárovi, alebo ako keď idem, ja neviem, Pôrodníkovi, aby sa to všetko podarilo, tak tá tu trošku chýba. Mm -hmm. Neviem, ja aký vy ano. máte na to názor. Oh, vieš čo, aj áno, lebo s tým sme sa podľa mňa stretli, keď sme robili vlastne tie dve stratégie a veľmi tam bolo silne, čo ja si pamätám ten moment, kupovanie versus predaj. Že práve vlastne vtedy aj sme veľmi silne cítili to, že keď predávam, tak vtedy som ochotný nájsť z jedného toho zástupcu, ktorému to zverím do ruky, že všetko prebehne v poriadku, ale keď kupujem, tak to je ten príklad, čo hovorí Naďka, že dôležité je pre mňa nehnuteľnosť a je mi ako keby jedno, kto je v pozadí, kto ju predáva. A tá ako keby aj ochota platiť, hej, že no, veľakrát na tom realitnom trhu nie je úplne jasné, že kto platí a prečo platí, hej, že aj pri prenájmoch. Uh, veľakrát sme sa s tým stretli, to, keď sme to riešili, že prečo má ten podnájomca platiť za to, že kupuje cez realitku, že zdá sa im to nefér. Že vlastne tá edukácia toho, prečo to takto funguje, ako je to nastavené aj z pohľadu tých provizí, na tom trhu veľmi chýba a to je aj to, čo ten trh nehodnocuje. Prečo potom sa tí vlastne zákazníci rozhodujú presne, že buď idem za tebou konkrétne, lebo ťa poznám a verím ti, alebo je proste to buchnem na nejaké nehnuteľnosti a je mi to jedno, lebo nemám vlastne ako inak sa rozhodnúť, lebo ten trh, tie realitné kancelárie nás nenaučili. A nie, nie, nie je to tým, že možno že ten trh ešte nie je až tak vyspelý a že tí ľudia zo Slovenska, alebo teda z tých postkomunistických krajín, že si chcú robiť všetko sami? Áno, to je uh, veľká pravda a nie je len v tomto segmente. Všeobecne <tým> aj uh, v segmente marketingu ten trh nie je vyspelý a hlavne Uh, nie je ešte tak ekonomicky silný. To znamená, že uh, klient alebo teda ten, kto predáva alebo kupuje, uh, stále pozerá na to, že ak si to viem urobiť sám, tak nebudem niekomu platiť 3 Hej alebo 5, alebo koľko. To znamená, že nevidia tú hodnotu. Takže ako keby, keď ja nevidím, ale um, posúva sa to, nechcem povedať, že to je rovnako. Uh, Myslím si, že stále viac a viac ľudí rozumie tomu, že čo vlastne je úlohou toho realitného maklera, akú hodnotu mi prináša a je úlohou celého tohto segmentu o tom hovoriť. A vlastne aj na tom sa dá vy, vybudovať tá značka. Hej. Tam, to je ten priestor, ktorý je stále ešte nie obsadený. Možno, že Určite sú realitky, proste také známe mená, ktoré už na to prišli a robia to a majú aj rôzne relácie a kade čo. Čiže t tam ako keby ľudia vidia tú pridanú hodnotu toho, keď tam mám makléra, ktorý mi vie poradiť. Ale to naozaj potom, pretože ešte čím trpí celý tento segment je to, že nemá veľmi dobré dobrý positioning ako taký. Hej? Že má to také, že a však dneska už môže byť maklerom ktokoľvek, ktokoľvek toto dokáže, vedia čo a z máte napísané. A proste rôzne takéto hantýrky, potom je tam veľa podvodov rôznych vecí, čiže keď vy si vlastne, ako to my zistujeme marketery, keď my sa len tak bajočko pozrieme cez nejaké kľúčové slova, ako sa píše o realitnom trhu, tak z toho máte nejaký celkový dojem. A ten dojem, ktorý je, je skôr negatívny, aj keď sa posúva dopredu. Hej, čiže ako zlepšuje sa, ale je skôr negatívny. To isté aj zdravotníctvo, To sa moc Nie sme sami v tom. Takže nie ste v tom sami, ale má to aj marketing, takisto. A hlavne kvôli tomu, že sú nejednoznačné veci, cenotvorba je nejednoznačná a tak ďalej. To znamená, že nie ste v tom sami, ale je to proste tak a je to fakt. A ten, kto to prvý ako keby zdvihne ako diamant, začne obrustovať, začne o tom hovoriť, začne odkryvať túto tému, tak si môže na tom vybudovať značku. A práve toto mi príde také, že my sme relatívne akože v realitnom biznise transparentní, uh -huh. lebo máme, že jasne zadefinované podmienky dopredu uh -huh. a skoro rovnakú výšku provízie, hej, že uh -huh. všetky tie realitky robia, ja neviem, od 2,5 do nejakých 5-6 z uh -huh. v závislosti od výšky alebo hodnoty nehnuteľnosti. Pričom, keď ideme, že do stavebníctva a teraz to proste, že uh -huh. dám si, vytendrujem si, že rekonštrukciu bytového jadra Mm -hmm. tak s rovnakými obkladačkami a materiálom, ktorý mám nakúpený, je tá práca, že od 7 do 20 tisíc. A kde je tu transparentnosť? A je to presne to isté. Sú to metre štvorcové rovnaké. Proste. Hej, a to je presne o tom, že je to netransparentné. Že proste ten jeden robotník si povie, že ja zoberiem toľko, druhý robotník si povie, moja hodinová sadzba je taká, lebo je to väčší formát. Hej, ja nehovorím, že to nie je správne, ale že je tu obrovský rozptyl ceny. A pritom ty, keď iš predávať nehnuteľnosť, tak vieš, že ťa to bude stať od 3 do 5 a všetko je jasné a transparentné. Na to ti ja si zoberiem slovo, lebo je super, čo si sa teraz opýtal, pretože vlastne toto je inými slovami povedané, že, že ako vlastne funguje, to sa volá, že positioning, čiže to, čo mám v hlave. To, čo má v hlave populácia slovenská, sa nedá ovplyvniť tým, že v rámci odvetvia si povieme, že budeme mať transparentné ceny a tak, tak. To všetko ešte treba poriadne odkomunikovať. A to trvá. Hej, to je proces, ktorý sa nestane zmena z mesiaca na mesiac a dokonca ani do roka, pretože tá populácia má milión problémov, nie len to, či je alebo nie je realitný trh transparentný. To znamená, že to si všetko treba uvedomiť <kým> a tým pádom ešte a možno, že keby sme už dneska ako ja som povedala, že sa to posúva hej? to znamená, že cítiť tam tie zmeny ale stále to ešte nie je ten segment, ktorý vyhlasíme za uh, proste topkový to znamená, že je tam tá cesta ale trvá, hej? čiže vlastne to, čo hovoríš je, že je perfektné, že segment robí tieto zmeny, uh, že tomu rozumie, že ide smerom k transparentnosti a musí o tom strašne veľa rozprávať a dookola a ideálne tak správne marketingovo positioningovo, aby to bolo jednoduchá, ale hlboké zároveň a aby sa to opakovalo, tým pádom ja o nejaký rok, dva, tri poviem, že na Slovensku realitný trh paráda. Hej, všetko je jasné, funguje to, maklery sú profici, budujú sa tam značky, proste všetko je fajn. A si zober, že samotný marketing to nemá vybudované, čiže, no. no, aké to je ťažké. <laughs> a ešte ešte keď, aby som že úplne neodbočil, ale mm -hmm. ešte presad tú situáciu, že vy keď niečo urobíte, urobíte analýzu, navrhnite stratégiu nejakú tak vám klient za to platí. Uh -huh. He, to je normálna vec. Realitkám neplatí nič. Uh -huh. Lebo realitky sú 100% financované zo Success Fee. Uh -huh. To znamená, realitka si môže postaviť na hlavu, robiť 20 videí, proste čokoľvek. Všetko to robí na svoje náklady, čo dneska stojí nemalé peniaze, inzeruje to a od toho klienta nemá nič. Čiže pohľadu tej pozície a bezpečnosti toho klienta, že jasné, prečo by sa nespolupracovať s realitkou, však nič za to nezaplatím a keď to predajú a ukážu, že to predali a sú dobrí a, a splnili to, čo slúbili, tak až potom majú nejaké smiešné fičko z toho môjho veľkého objemu peňazí, ktoré dostávam. Ano. Takže toto by mohol byť taký smer, že No, Takto by sa to mohlo komunikovať. Ale to je podľa mňa presne to, čo Náďa povedala, Super. že akože áno, že vlastne aj teraz, keď ty to hovoríš, tak to dochádza, že ja. vlastne áno, ale že človeku to bežne nepríde, lebo není ni tá osveta. Že on aj keď si povedal, že či není ni ten trh ako keby málo vyspelý. Ten trh je tak vyspelý, ako ho tie firmy, ktoré ten trh tvoria, naučia a posunú. Hej, že to aj my marketing, akože my ťažko budeme hovoriť, že trh je nevyspelý, no koho je to chyba? Nás marketérov, lebo sme ten trh nenaučili, sme ho neposunuli. Že to je prečo mi robíme tiež osvetu, podcasty, knihu a všetko možné, lebo sa to snažíme posúvať. Že to je v každom jednom tom segmente, prečo akože podľa mňa není fér povedať, že trh je nevyspelý, lebo je tak vyspelý, ako sme vyspeli my a ako ten trh dokážeme posunúť. Takže rozprávajte o tom v tom segmente realitného biznisu, presne to, čo si povedal teraz to nám. Je aha, efekt, to, to je ten, presne, že, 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 že to, to je vec, ktorú ty vlastne vieš, ale neuvedomíš si, čo to znamená. Čiže vy potrebujete docieliť to uvedomenie tých ľudí, že však vlastne áno, veď ja tam nemám riziko, veď vlastne pre mňa je to lepšie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže len otvárať oči. Mm -hmm. A teraz, keď prejdem do toho, tak uh, do tej implementácie tohoto, tak to je práve tá cesta, ktorú robíme. Hej? Že podcasty, možno, že maklery by mohli robiť viacej nejakých naučných videí. Áno, je tam aj psa. vlastne, hej, lebo tí maklery uh, sú v podstate ako keby tí zam, zamestnanci hej, toho celého vášho trhu. To znamená, že každý z nich je nositeľom značky realitný trh a formuje ho. Pretože on má nejakých klientov, ktorý, ktorým uh, odovzdáva tú službu s nejakou pridanou hodnotou. Čiže to, ako on urobí svoju prácu, v podstate v tej mikrobunke uh, sa potom vyskladá s prácou ostatných a to dokopy dáva nejaký positioning toho celého trhu. Čiže na každom z vás je v podstate takéto trošičku to breme, že ste súčasťou nejakého uh, odvetvia a to odvetvie chcete formovať, budovať a aby uh, mohlo napríklad to odvetvia aj zvyšovať ceny, aby teda tie percentá, aby som videla tú pridanú hodnotu, je aj vo vašich rukách. Hej, Preste, to je proste o tomto. Hej, čiže nie je to uh, nie je to nič, čo je financované štátom, aspoň teda ne, nemyslím si. To znamená, že je čisto trhové prostredie. Takže áno. Každý jeden vlastne... Uh, Makler v realitnom biznise je ten najsilnejší komunikačný kanál. No, to v podstate Naďka tak menej priamo povedala, <laughs> jak to hovorím ja teraz, že jednoducho každý jeden makler má tú silu ten trh posunúť a vlastne to, čo ty si povedal teraz nám, povedať tomu zákazníkovi, s ktorým zrovna rozpráva. A ten zákazník, keď dostane ten aha efekt, on pochopí a povie ďalej. A tým sa to ako keby niekedy šíri úplne že najsilnejšie. Čiže ako keby edukovať maklerov a realitné kancelárie, ako majú komunikovať o realitnom biznise a v každom jednom tom styku s klientom to používať. Aby edukovali oni ďalej Presne potom tak. klienta. A to je strašne pomalé. Hej? Čiže to naozaj trvá roky. Áno, no a tak teraz, je to s každou značkou. Poškaj, a teraz otázka za milión, však ste marketingové strategičky. Poďme to, zrýchliť. Poďme to zrýchliť. A aké sú tu nástroje na to, že by sme to vedeli tak akcelerovať? No keby, keby že ja riešim túto, túto problematiku a chcem to akcelerovať, tak asi by som vstadila naozaj na tých na tie predložené ruky, teda tie komunikačné kanály, čiže na tých maklérov, proste jednoducho, aby to pochopili oni v prvom rade, aby popri tom pochopili, že si musia budovať aj, alebo potrebujú budovať aj svoju vlastnú značku, hej, lebo oni sa ako keby potrebujú aj medzi sebou odlišiť, ale vždy v tej vlastnej značke je nejaká časť, ktorá sa týka toho realitného trhu. A čím viac oni toto budú komunikovať, ale takým akože spôsobom, ktorý mu ten klient rozumie a ktorý nie je nejaký nátlakový. Lebo už len z toho titulu, že keď ja ako klient si uvedomím, že v podstate ten realitný makler pre mňa pracuje možno pol roka, kým predá môj byt a vlastne ja mu za, na, to, na konci zaplatím 3% z jeho hodnoty, tak vlastne akože toto, keď si uvedomím, tak už prestanem byť možno taká Uh, taká, že bože, za čo platím. V takej hej? opozícii. Hej, čiže toto je tá najrychlejšia cesta, lebo je to one to one, je to človek človeku a nerozpíle, že je to cieľené. Hej, čiže najrychlejšie je to, čo zaceliť to, čo presne potrebuješ zaceliť, áno? Čiže keď budem rozprávať uh, na veľké množstvo a masovo, tak to sa tak akože to je také, že to niekde podprahovo a, a budujem tým frekvenciou, ako keby budujem to, že sa o tom rozpráva, že aha, asi by som nad tým mala rozmýšľať. Ale keď mi to vantovan vám vám niekto povie, tak môžem doceliť veľmi rýchlo to, že Aha, hej, uh -huh, a toto uh -huh. je to podstata. Ale aj keď ja toho ešte vstúpim, lebo <kým> uh, ako si hovorila, tak ja som tam mala presne ten rozmer tej masy, že ono je to taká tá dobrá kombinácia, lebo podľa mňa my sme pomenovali veľmi dobre ten problém, hej, že vlastne zákazníci nevidia pridanú hodnotu realitných agentúr alebo makléra. Čiže keď si povieme, že toto je ten problém a potrebujeme edukovať ten trh, že majú ísť cez tú realitnú uh, kanceláriu, lebo XY dôvodov, tak na to sa dá veľmi dobre našiť komunikácia, potom je to len otázka rozpočtu, koľko peniazy do toho dáš, môžeme robiť na tej televíznu reklamu a ty zacieliš tie masy. Dá sa to urobiť vtipne, dá sa to urobiť akokoľvek, že tá masa sa dozvie, že aha, je výhodné ísť cez realitnú kanceláriu, lebo tieto tri dôvody. A potom je to podporené tým One to One, že už keď príde na lámanie chleba, že aha, a dneska mám tu potrebu niečo kúpiť, predať, tak si spomeniem možno na tú reklamu, ktorú som videl pred pol rokom. A ešte mi to povie aj ten makler, ktorý je so mňou v tom to kontakte. A už sa to mhm. nabaluje. A to je ako keby tá sila, ktorá v marketingu vie, fungovať, že jednoducho, keď sa aj buduje značka, alebo sa mení povedomie, tak to sa nedá urobiť zo dňa na deň. Hej? Že ono to zväčša trvá a musíš mať veľa tých touchpointov. Ja hovorím presne to, že ako keď sa dieťa má narodiť, tak trvá ten vývoj 9 mesiacov a potom sa môže národiť. Hej? A chce to nejaký súčasť a nedá sa to urýchliť a keď sa to urýchli, tak nie vždycky to dobre dopadne. A iba na také odľahčenie, že ma práve napadlo, že taký krásny, taká anekdota, ktorú si povičiam od môjho oblúbeného, neobľúbeného politika bývalého, že nikto nedokáže predať nehnuteľnosť človeku ako človek človeku. <gry> Ano. Tak, tak, môžeme ano. sa, môžeme sa zasmiať. Ano, ano. A premostujeme ďalej a teraz, a toto je, že Achilová peta a mnohých realitných kancelárií, ktoré a, sa obávajú jednej veci, že budujeme branding, my sme proste tá realitná kancelária, my nechceme, aby sa brandovali makléry. Lebo čo, ak mi ten makler odíde? Ja mu teraz vytvorím prostredie dám mu moje know-how, zoznamím so ho s mojimi klientami, on ma vykradne. Najvyššie sú tu rôzne spoločnosti, ktoré uh, takto fungujú, že si um, ako keby headhuntingujú realite, ako ktorých niekto vychoval. Oni majú veľa peňazí, sú to také rýchlo, uh, rýchlo kvásané uh, s, uh, firmy, ktoré majú dobrý kapitál, neobmedzené uh, zdroje a ponúknu marketingové niečo, čo sa nedá odmietnúť. A tým pádom sa to stalo už x krát na Slovensku. Ten realitný trh v podstate tak potom, že sa rozpadne na chvíľu. Respektíve tie realitné kancelárie ako také majú veľmi ťažké obdobie na prežitie. A z tohto prámení taký strach tých realitných kancelárií podporovať realitných maklérov. Ale ja by som bol veľmi rád, aby sme, aby sme to dneska vyvrátili uh -huh. a aby sme ukázali, že toto je asi jediná efektívna cesta, ako sa dá robiť že ten globálny branding. No, e, takto. <coughs> som, toto je taká zaujímavá téma. Ja poviem teraz také, že akože, zase také, aha, toto sa deje všade. Toto sa deje Aha. aj v korporátoch. No, všade. <laughs> všade. Toto není len o tom, že, že, že vychovám niekoho v svojej realitnej agentúre a on mi odíde. Toto sa deje úplne, úplne všade. A je to vlastne princíp evolúcie. Hej, princíp života, rozdávania proste know-how a tak ďalej. Čiže na druhej strane, ak dobre vychovám, niekto iný kúpi, tak minimálne aspoň aspoň si môžem dať plusový bod za to, že ten trh rozvíjam, hej, a že urobila som maximum. Čiže na to sa treba pozerať možno z opačnej strany. Keď si budujete značku uh, vlastne svojej spoločnosti, svojej agentúry, popri tom netreba zabúdať, že si musím alebo potrebujem budovať aj značku zamestnávateľa. Ak si správne budujem značku zamestnávateľa, čo je vlastne employer branding v angličtine, tak mám tam také, volá sa to EVP, kde, EVP sa to volá? kde sa uh, určuje vlastne nejaká taká absolútna konkurenčná výhoda mňa ako zamestnávateľa. A toto uh, si musím určiť tak, aby sa mi týchto prípadov stávalo čo najmenej, avšak neznamená, že sa nestanú. Ale loálny zamestnanec je ten, ktorý pozná hodnoty značky, pre ktorú pracuje, následuje jej víziu. Tá vízia nemusí byť len biznis, ona môže byť aj osvetová, akákoľvek. Má rád ľudí, pre ktorých robí, alebo ktorí ho vedú, má rád tú značku. Takže pokiaľ toto zabezpečím, tak vlastne málo kedy sa stane, že niekto reálne odíde a, a vôbec ani o tom sa nebaví, alebo proste, že to je to zabuchnutie dverí, alebo čo, alebo keď už odíde, tak možno aspoň má zle svedomie, alebo čokoľvek, ale minimalizujem to. Nemôžem to uh, úplne... Akože nedá sa to... V žiadnom segmente sa nepodarilo to úplne, že aby to vymizlo. Na druhej strane možno je to aj dobré, lebo v globále to ten trh rozvíja, ale ja to viem uh, minimalizovať. Len sa musím sústrediť na tú moju značku a potom, aby som ju dobre aplikovala ako značku zamestnávateľa. Čo sú také nejaké že základné zachytné zach, uh, body toho, aby som uh, to vedel dobre komunikovať tým mojim ľuďom, že ja som ten dobrý zamestnávateľ z toho pohľadu zase marketingového? Tak to je v prvom rade to, že tú značku treba mať postavenú na tom poslani, prečo vôbec existuje a to nielen von pre trh zákazníka, ale ako keby aj aké hodnoty prinášať tým zamestnancom. Že najprv mať takúto, ja to nazvam, že filozofiu tej značky ako zamestnávateľa. A potom treba mať dobre urobené to EVP, to je vlastne Employer Value Proposition, že to je taká pyramída, kde na, spodku je klasicky to, čo... Keď si predstavíš maslovú pyramídu, mm -hmm. tak na spodku vlastne tejto EVP pyramídy sú tie základné hodnoty, ako je plat a nejaké finančné alebo nefinančné benefity. A potom, čím sa ide vyššie, tak sú to nejaké nefinančné benety, benefity typu rozvoj, alebo nejaké poukážky na nejaké wellness a teda uh -huh. až proste na vrchu tej pyramídy je takéto poslanie, ten odkaz, prečo vlastne tí zamestnanci majú tú firmu ako keby mať radi, prečo jej majú veriť. Čiže keď je ja ako značka viem, prečo na trhu existujem, čo je môjim poslaním a ako toto poslanie viem poskytnúť alebo ako keby posunúť aj na mojich zamestnancov a zároveň mám dobre vyskladaný tento celý ako keby benefitný systém, tak to sú tie dve najzákladnejšie asi veci, kto, od, od, od ktorých sa viem odpichnúť. Lebo to prvé, to poslanie spôsobí to, že ten zamestnanec bude mať dôvod, bude mať zmysel, prečo u mňa pracuje, alebo naplňa nejaké poslanie. A možno to hrdosť. Možno hrdosť, alebo možno to, že chce ten trh posúvať, alebo že chce mať nejakú prestíž, alebo tých možností je tam veľa. No a to druhé sú také tie základné veci, ktoré on potrebuje na to, aby jeho život odbol v poriadku. A to prostredie, celá tá firmná kultúra je takisto ako keby veľmi dôležitá, ktorá to celé prepája, lebo sú firmy, ktoré fungujú v dnešnej dobe flat, hej, nemajú nejakú hierarchiu, čo môže byť niekomu veľmi vyhovujúce, ale iný zase tú hierarchiu môže potrebovať. Mm -hmm. Sloboda, je tam sloboda, není tam sloboda. A to nie je, že dobre, zle, lebo každý človek potrebuje iné. Sú ľudia, ktorí potrebujú pravidla, potrebujú mať striktne dané od 8. do 4. a padla. Sú ľudia, ktorí to nechcú, ktorí proste budú robiť o polnoci, ale nechcú mať viazanie. Čiže ja ako firma by som vedel mať definované aj toto ako keby prostredie, v ktorom tí zamestnanci sa budú pohybovať, a ako realitná kancelária, čo im ponúkam. Nie vždycky tá sloboda je dobrá, hej. Nie vždycky to, tá, akože, robte si ako chcete, len doneste výsledky, je dobré. Že akoby dobre si definovať vlastne, čo tomu, lebo na konci dňa, tak ako zákazník, ktorý mi platí, je pre mňa nejaká cieľová osoba, tak aj ten zamestnanec je pre mňa nejaká cieľová osoba, na ktorú ja komunikujem. A to si potrebujem definovať. My to máme ešte možno že o to trošku ťažšie, že vlastne my nemáme zamestnancov, my máme skoro živnostníkov a to je práve to, že to sú vlastne takí podnikatelia, ale so zamestnanickými návykmi. Áno, presne. Hej? A to je asi taká tá kombinácia, že, ktorá je že, že Len vieš, ťažká. tá živnosť to je pre mňa ako keby forma. Áno. Že to je úplne... Je lebo je veľa firiem na trhu, ktoré majú zamestnancov ako živnostníkov. Není to úplne netradičné, ale je to o tom, ako tá firma pristupuje k tým ľuďom, lebo ten človek je stále človek z mesa a kosti. A to, či mám na papieri napísané živnostník alebo trvalý pracovný pomer, ako keby nemusí byť úplne to smerodajné. Dôležité je to, ako je odmeňovaný, ako sa k nemu pristupuje, aké má ostatné benefity. Že ako keby celý ten systém je dôležitejší ako na konci dňa tá forma. Jako ja chápem, že ty na to poukazuješ z pohľadu toho, že čo on predá, to si zarobí a to jeho biznis, že nemá si tú stálu mzdu, ale stále ako keby to pre mňa není to kľúčové, čo by tých ľudí malo buď udržať alebo neudržať. Lebo to je v podstate taká paralela ku konkurenčnej výhode. Pokiaľ mojou konkurenčnou výhodou je cena, rozumej, vysoký plat, tak veľmi rýchlo ma niekto dobehne. A keď len plat, alebo odmena, alebo to, koľko zarobím, alebo neviem, čo je proste jediný ten parameter, ktorý rozhoduje, tak potom samozrejme, že keď príde nejaká veľká spoločnosť a ponúkne, že dám vám nejaký fix, a tam fix nemáte a tu ja vám dám, no tak hneď všetci prejdú. No ale nemalo by to byť len to jedno. A o tom je presne to EVPčko, tá pyramída, o tom je to, že je tam viacej vecí, ktoré zvažujem, a chcem vymeniť jednu realitku za druhú, že nie je to len jedna vec. A potom, keď tam mám viacero vecí, ktoré ma držia v tej mojej pôvodnej materskej, tak proste to neurobím. Mm Hlavne -hmm. lebo... tí ľudia odchádzajú z keď sú frustrovaní. Vieš, že oni zoberú to zázemie tých klientov a to know-how, ale zoberú to preto, že už majú plné zuby tej realitky, lebo to je to isté, čo sa deje v každom biznise a idú si to robiť po svojom, lebo si povedia, ja to viem robiť lepšie. Čiže ak tá firma dá to prostredie také, že ja nemám tú frustráciu, tak ja nemám dôvod odchádzať, lebo však mne je dobre. Veď ja tam mám nejaké zázemie, mám tam nejaký servis, tá realitná kancelária vždy ponúka nejaké výhody, minimálne to, že mám kolegov, s ktorými sa môžem porozprávať. Ako náhle sa osamostatním, som sám vojak v poli a toto strácam. Čiže pokiaľ ja nemám tú frustráciu a mám dobré zázemie, ja nemám dôvod odchádzať. To je práve to, že my sme rozobrali, že kde je tá najväčšia pridaná hodnota realitnej kancelárii, mm -hmm. lebo dobre, inzercia, marketing, právnik, m, nejaká miestnosť, prenájom kancelárie. Toto všetko si každý vie zabezpečiť a zaplatiť, ale tá najväčšia pridaná hodnota je v tom kolektíve a v tej synergii. Že ty prinesieš dneska nejakú ponuku, ja mám nejakého kupujúceho, bavíme sa o tom, napadne nás nejaká myšlienka, ako kebyže taký realitný brainstorming. A že toto je skutočne tá pridaná hodnota, kde vzniká synergia. Lebo potom namiesto jedného obchodu mám zrazu tri obchody. Mm -hmm. Áno, a to je stále takto obchodne orientované, ale ešte netreba zabúdať na takú vec, ako je rozvoj. Ľudia potrebujú rásť, hej, a to neznamená, že musia rásť pozične. Mnohí chcú rásť len ako, ako profesionáli. A v podstate preto sa ťahajú za ľuďmi ktorí ich vedia niečo naučiť, alebo za značkami, o ktorých vedia, že tam sa niečo naučím. Tak napríklad funguje trh mladých ľudí, ktorí práve vyšli do školy. Že oni si mnohokrát nevyberajú to zamestnanie na základe uh, v podstate platu, ale na základe toho, kde vedia od niekoho iného, že sa čo najviac dá naučiť, alebo ja neviem, nie, niekde, niekam sa dostať podľa toho, že aký mám záujem. Čiže rozvoj, Stále sú to ľudia a není to len o peniazoch a o číslach, proste je to aj o tých e, zvyšných častiach tej maslovej pyramidy A vlastne byť hrdý sám na seba e, je jedna z tých top, ako keby potrieb, e, takéto sebauspokojenie alebo taká tá sebahodnota, tak sa to volá, tuším, je, je, je častokrát možno tým jazyčkom na váhe, ktorý rozhodne. A keď ja viem, že pracujem pre e, spoločnosť, ktorá toto pozdvihuje, pozná a chce a má na to priestor, mám ta, má tam niekto na mňa čas, e, viem sa tam posúvať a, a tak ďalej, tak proste možno ani od tohto nechcem odísť. Ale zase keď sa posuniem na nejakú úroveň a už cítim sa, chcem sa osamostatiť, no nie je toho, kto by ma zastavil. Hej, to si treba proste uvedomiť, že to je úplne prírodzené a normálne, ale áno, nemalo by sa to diať vo veľkom a tak, že to položí tú firmu. Hej, to, to uznávam. Ako by mala vyzerať uh, uh, taká marketingová propagácia, alebo propagácia práve tej symbiózy, že mm. ja som realiťák a mám svoju vlastnú značku, som ako Mario Glos a zároveň som zastrašený realitnou kanceláriou MGM. Ako, ako to sklbiť čo najefektívnejšie dneska? Ako dať podporu tým mojim ľuďom, aby mali aj oni seba takto prezentovať? tam ja by som povedala, že to začína od tej značky tej firmy. Že v prvom rade tú do, no, dobrú stratégiu pre svoju komunikáciu by mala mať tá značka, to znamená, čo ja ako značka komunikujem a na to by sa mali napojiť tí ľudia. No, nemám príklad z realitného biznisu, možno to povedať na našom príklade ako levosfér, že keď my máme akoby o, jeden pilier značky to, že chceme rozvíjať trh a priniesť do marketingu odbornosť a osvetu, tak v podstate naši ľudia, ktorí sa stávajú tvárami našej značky a zároveň budujú svoj osobný brand, lebo keď v mene Levosfer príde niekto prezentovať na prednášku ako, teraz si vymyslím, Zuzka Mrkvičková, tak automaticky buduje aj svoje meno, ale ona tam stojí v mene ako keby toho Levosfer a stojí tam preto, že chce robiť osvetu, vniesť odbornosť a ona tomu verí, lebo by nikdy inak nie prišla na to pódium v mene Levosfer prezentovať. Čiže to je taká tá symbióza toho, že keď realitná kancelária má dobre nastavenú tú svoju značku, že to je jej poslanie, prečo na tom trhu je, tak tí zamestnanci sa na to veľmi pekne vedia napojiť a vedia v jej mene vystupovať pod svojim menom, budovať si to svoje, ale dáva to, ten, toto prepojenie. Vieš, že není to ako keby, že každý si robí svoje a na konci dňa sa ti to nespojí. Čiže ako keby aj tá Zuzka Mrkvičková, keď stojí v mene levosfér na podiu, v tom úvode, keď sa predstavuje, tak povie, no a my ako Levosfera radi robíme toto a toto a ja som odborníčka na cenotvorbu a preto vám tu dneska o cenotvorbe idem pre prezentovať. Čiže v podstate ako keby chápeš tú logiku, hej, že, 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 tá značka materská ti dáva to smerovanie a ty, keď jej veríš tomu poslaniu, tak ty si tam nájdeš to svoje miesto a potom tá vlastne značka aj sa nemusí báť ti ten priestor dať, lebo jednoducho vy si vzájomne pomáhate. Ty rastieš s ňou a ona rastie s tebou. A toto je veľakrát to, čo si tí zamestnávateľia neuvedomujú, že oni sa boja dať priestor zamestnancom, presne preto, že on vyrastie a potom i odíde ale aj ja môžem vyrasť vďaka nemu. A on keď raz odíde, je to v poriadku, lebo ja som vďaka nemu tiež vyrastla. Vieš, hmm. že toto si veľakrát neobedomujú. Ta ta, to áno. tam je. A zase, potom keď v podstate tá Janka Mrkvičková prezentuje tú cenotvorbu, tak keď to premietneme do realitného biznisu, tak vlastne ten, ten človek, ktorý si buduje, buduje tú osobnú značku pod značkou nejakej spoločnosti, si môže nájsť nejakú svoju špecializáciu, nejaký odtieňok, niečo, čo bude pre neho typické, áno. ale nemalo by to byť kontra, Hej, čiže keď je to realitná kancelára, vymyslím si, ktorá podporuje životné prostredie a, pre, a predáva len a, a teda predáva, kupuje a pomáha len čo ja viem, so zelenými stavbami, tak, tak tá Janka Mrkvičková by nemala povedať, že je mi to jedno. Hej? Chápeme sa. Čiže to je taký príklad názorný, že ona si potom ešte môže vybrať nejakú takú tú svoju vlastnú pridanú hodnotu, ale nemala by byť kontra tej spoločnosti. že musí to byť také všetko konzistentné také, v tej komunikácii. Také, Čiže ona si buduje tú osobnú značku uh, už len tým, aký, ako vystupuje ten človek, uh, ako sa prezentuje, aké dokumenty od neho odchádzajú, ako je dochvíľný, ako že tam je strašne veľa vecí a proste môžem sa uh, prezentovať ako že robím pre spoločnosť Y a nehovorím to o sebe, ale to, ako konám a vystupujem, povie niekto o mne, to je čistý profik. Väčšinou, keď chcete, aby ste boli vnímaní ako čistý profik, nikdy to nepovedzte. Toto je základ. Keď chcem byť vnímaná ako priateľská, nesmiem povedať, ja som priateľská. Hej? Čiže ja musím vystupovať, tva, všetko, čo robím, podporujem ten positioning, ktorý som si v hlave povedala, že ja, Nadia Kacera, chcem, aby si o mne ľudia mysleli, že som priateľská, tak všetko, čo budem robiť, budem robiť v tomto mene, ale nikto nepoviem. A to je presne to budovanie tej osobnej značky, že chcem byť vnímaná ako vtipná že je so mnou príjemný čas a som proste realitný makler, ktorý je proste najvtipnejší v okrese, no tak idem potom, hej. Ale e, musí to byť v súlade s tou značkou, ale tak toto nie je taká vec, ktorá by nebola, to asi súlade s každou značkou. Am. Čiže celého toho týmu pre značku XY tento makler je najvtipnejší. A keď on má, keď sú ľudia, ktorí z cieľovky majú radi vtip trošku odľahčenie a tak, tak po ňom stiahnu, že a ah, chod za ním, on je taký vtipný chlapík. Mm -hmm. Hej, to je positioning. Ano. A o tomto je, len to nesmiem akože prvoplánovo o sebe hovoriť a napísať si to, že som profesionál, zodpovedný a la, la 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 čo má každý v B2B biznise, toto prosím nerobte. No a teraz pres krásne si naviazala, že na základe čoho sa vieme vyhnúť takýmto chybám a postaviť celú našu komunikáciu... No, tak keď nám zavoláte, tak... Tak, tak tak. To sú odborníčky na marketingovú stratégiu. Dámy, ďakujem veľmi pekne. Ja to vidím tak, že veľmi radi by sme vás privítali ešte aj na budúce a možno, že si rozobrali niečo ďalej do väčšej hĺbky. Takže keď máte nejaké otázočky, napíšte do komentára pod videom a veľmi rade na ne zodpovieme a možno, že postavíme na tomto celom novú tému. Určite. Ďakujem, pekne. ďakujem pekne. Teším sa na ďalšie stretnutie. Majte sa pekne dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme. Dovidenia.